pesničky v spoločnom podaní ženského speváckého súboru Luna a mužského zboru Echo otvorili oficiálny program výročnej členskej schôdze Holíčskej základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých. Na hodnotení uplynulého roka sa 26. marca v Kultúrno-osvetovom centre zišlo takmer 70 členov, vrátane priateľov z družobnej organizácie z Hodonína. Základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých v Holíči má v súčasnosti takmer 190 členov. Rada sa pravidelne stretáva raz do mesiaca, v prípade naliehavých úloh aj častejšie, a okrem iného pripravuje program celoročnej činnosti. U nás najzaujímavejšie sú zájazdy, ktoré poriadame, a to poriadame dva, buď po okoliu, alebo poznávanie našeho kraja, alebo ozdravovací a termálne kúpele Dunajská streda. Fašiangová zábava, účasť na regionálnych športových hrách, naučný a liečebno-rekreačný zájazd, športové hry telesne postihnutých, účasť na podujatí pri príležitosti Dňa vojnových veteránov či vianočné posedenie. Aj tieto podujatia, zorganizované v uplynulom roku, zaradila Holíčska organizácia telesne postihnutých aj do plánu tohtoročnej činnosti. Takisto budeme robiť tie športové hry, takisto budú športové hry regionálne, to znamená, že aj s jednotou dôchodcov, aj z našej organizácie samostatné. A ináč ich všetkých srdečne pozývam. Členovia Holíčskeho zväzu telesne postihnutých sa tiež zúčastňujú na podujatiach, organizovaných klubom seniorov, na jeho kružkovej a klubovej činnosti. Rada v rámci svojich aktivít nezabúda na členov starších ako 80 rokov, ležiacich, žijúcich v domovoch dôchodcov. V predvianočnom období ich pravidelne prichádzajú potešiť vianočnými balíčkami. Počas celého roka zasielajú členom blahopriania k okrúhlemu životnému jubileu. Pamiatku tých, ktorí v uplynulých 12 mesiacoch základnú organizáciu navždy opustili, si prítomní uctili minútou ticha. Holíčska organizácia je stále aktívna. Do jej evidencie pribudlo v uplynulom roku 15 nových členov. Na základe hlasovania v rámci výročnej členskej schôdze prišlo k zmene v rade organizácie. Jej novými členkami sa stali Alena Oktábcová a Helena Englerová, ktoré nahradili Máriu Tringelovú a Jozefínu Babčanovú.